Sme radi, že opäť sledujete televízne správy na obrazovkách INTV. Toto sú dnešné témy. Nezmyselné naťahovačky v Národnej rade. Poslanci stále rokujú o programe vlády. Protiimigračná politika hlási úspech vo voľbách u našich západných susedov. Mladí talentovaní Slováci predstavili svojich robotov na výstave v Trenčíne. Dobrý večer. Ich práca je ohodnotená na tisícky eur a predsa sa nudia. Reč je o poslancoch Národnej rady. Na stoloch majú programové vyhlásenie vlády, rokovania trvajú už niekoľko dní. Programovému vyhláseniu vlády stále nie je vyslovená dôvera od poslancov Národnej rady. Od 18. apríla až do dnešného dňa stále rokujú, no o úplných nezmysloch. A čas, ktorý by reálne mohli venovať problémom občanov republiky, využívajú v pretekoch o vlastných zážitkoch. To všetko sa deje na parlamentnej pôde. Za ten minulý týždeň sme ako poslanci pre Slovensko neurobili nič. Vidíte, že dnes sa pokračuje v omielaní slamy, keď to znova tak poviem. Programové vyhlásenie vlády ešte stále nie je schválené. V parlamente prebieha niekoľkodňová diskusia, ktorá je podľa niektorých poslancov úplne zbytočná. Je pár príspevkov od poslancov aj takých, ktoré idú k podstate veci a s tými sa dá diskutovať, ale žiaľ, je mnoho kolegov, ktorí rozprávajú buď o sebe, čo zažili, odkiaľ pochádzajú, alebo ako neveria tomu, že to, čo tam je napísané, sa aj podarí naplniť. Niektoré tie príspevky sú kvalitnejšie, niektoré sú možno viacej odborné, niektoré sú viacej politické. Stáva sa, že niekedy aj niekto rozpráva úplne od veci, ale v zásade by som povedal, že to nevybočuje z nejakej veľké normy, takže kľudne nech to takto pokračuje. Rozpráva jedného poslanca trvá približne 30 minút a preto sa schvaľovanie programového vyhlásenia vlády tak naťahuje. Tradične aktívnym poslancom je Igor Matovič. Pozorne sleduje kroky vládnúcej koalície. Preto sa nevyhol od koaličných kolegov narážke klamára a zlodeja. Reagovať však nestihol. Problémom je, ak niekto to využíva na nekalý politický boj. Problémom je, keď zbytočne spája s programovým vyhlásením to, čo k tomuto vôbec nepatrí, ale viete, koľko ľudí toľko chutí. A pán Matovič je dosť aktívny. K nemu sa nevyjadrujem. Na to, aby si vláda schválila sama to, čo si napísala do programového vyhlásenia vlády, potrebuje nadpolovičnú väčšinu, ktorú má. Daňoví poplatníci len neveriacky krútia hlavami nad prácou, ktorá nemá žiadny efekt pre voličov. Iné, čo sa to tu deje, je, že tu celý čas zažívame takýto predražený cirkus daní všetkých občanov Slovenskej republiky. Čiže mali by už konečne začať pracovať tí, ktorí najmä hovoria v rozprave. No jednoznačne práve toto chceme robiť. My sme tu prišli na to, aby sme pracovali, no ale vidíme, že bohužiaľ, jediné, čo sa to tu deje, je neustále tento cirkus. Ja si myslím, že podľa toho, koľko vidíme ešte na tabuli prihlásených rečníkov, s tým, že ešte vystúpia niektorí ministri, ja si myslím, že zajtra by najneskôr debata k programovému vyhláseniu v parlamente mohla skončiť a mohlo by sa pristúpiť k hlasovaniu. Programové vyhlásenie má aj svoje negatíva, pretože vláda má v úmysle nielen pridávať, ale aj brať. A to pomocou sprísnenia podmienok pri poskytovaní sociálnych dávok pre osoby odmietajúce pracovať. Ak Národná rada vyjadrí vláde podporu, bude mať 4 roky na to, aby ukázala, ako vážne jednotlivé kroky myslela. Ako to už býva zvykom, aj tentokrát bol parlament poloprázdny. Väčšinu poslancov pravdepodobne táto diskusia k programovému vyhláseniu vlády nezaujímala. Pre INTV Patrik Jager, Infovojna. V štúdiu už vítam Patrika Jagera, nášho redaktora INTV, ktorý bol svedkom rokovania Národnej rady. A chcem sa ho spýtať teda, ako vyzeralo dnešné rokovanie. Dobrý večer. Rokovanie v Národnej rade bolo aj dnes veľmi zaujímavé. Môžem povedať, že väčšina poslancov opäť na rokovanie neprišla alebo postupne prichádzali a bolo to také klasické obviňovanie opozície a koalície. Igor Matovič vytiahol staronové kauzy, ktoré nie sú teda až tak nové, ale chcel sa proste zviditeľniť a prihlásiť sa do diskusie. Čo mohlo byť zaujímavé, aj to videli naši diváci v reportáži, že keď som dal otázku pánovi Bugárovi, že teda aký má vzťah s pánom Matovičom, alebo teda čo na ňo hovorí, aký je jeho názor, okamžite ušiel, nechcel odpovedať, takže pravdepodobne tam ten vzťah nebude ani naďalej dobrý, tak ako to aj iné médiá avizujú. Ale môžeme povedať, že programové vyhlásenie vlády, ktoré je stále na programe, momentálne v Národnej rade, ešte ani nie je schválené, možno ani za niekoľko hodín nebude schválené. Treba však povedať, že
Programové vyhlásenie vlády je od pondelka v laviciach poslancov a do dnešného dňa o ňom stále diskutujú. Stále sa niekto prihlasuje do rozpravy, do faktických poznámok, takže je to veľmi zaujímavé. Ale skôr sú to také nemoc poznámky k veci, ktoré by sa mali týkať tohto programového vyhlásenia. S tým súvisí aj moja druhá otázka, či sú vôbec takéto parlamentné diskusie nejakým spôsobom produktívne. No, skôr ani nie. Teda to je z môjho hľadiska, keďže ja tam strávim dosť času a dosť aj poslancov počúvam. A väčšina tam hovorí o tom, čo by chceli oni v tom programovom vyhlásení, alebo čo by tam teda nemalo byť. A aj daňoví poplatníci, alebo aj obyčajní ľudia, občania Slovenskej republiky si myslia, že poslanci by skôr namiesto toho, aby riešili takéto veci, ktoré nie, že nie sú ani také podstatné. Oni podstatné sú, ale vláda si napísala toto programové vyhlásenie a vláda si ho aj schváli, pretože má v parlamente nadpolovičnú väčšinu, takže to, čo si tam napísali, to si aj presadia. A občania, ale aj tí opoziční poslanci si myslia, že skôr by sa mohlo venovať problematike, ktoré sú na Slovensku, ktoré trápia ľudí, občanov a nie takto zbytočne niekoľko dní v kuse diskutovať o tom, čo ani fakt naozaj také podstatné není, pretože opakujem ešte raz, vláda, keďže má nadpolovičnú väčšinu, nad 80 poslancov, si sama to, čo si napísala do programového vyhlásenia, to si aj sama schváli. Patrik, našich divákov by iste zaujímalo, aký je súčasný zdravotný stav premiéra Roberta Fica a predsedu Národnej rady. Robert Fico veľmi aktuálne reaguje už na dianie v Národnej rade, pretože on to isto z nemocnice sleduje, každé dianie, čo sa tam všetko premelie, kto čo hovorí, kto diskutuje. No ale také zaujímavé je, že reaguje skôr viac na opozíciu, než na svojich koaličných kolegov, pretože opozícia mu nedá vydýchnuť, aj napriek tomu, že premiér je v nemocnici, tak opozícia útočí na ňo stále. No a ja som aj na internete videl, premiér sa vyjadril, že by chcel trošku pokoja, aspoň 100 dní, aby mohol tú vládu poriadne naštartovať. A jemu sa zdá neľudský prístup opozície, keď je teraz hospitalizovaný v nemocnici. Čiže on by chcel viac kľudu, ale aj Igor Matovič povedal, že každý jeden jeho krok a jeho koaličných partnerov bude sledovať a budeme ho sledovať aj my. Ale ešte poviem k Andrejovi Dankovi, k predsedovi Národnej rady. Ten je už po operácii, tiež komunikuje, takže môžeme očakávať, že do nejakých 10 dní sa pravdepodobne objaví aj na verejnosti. Jeho nález, ktorý mu na onkológii našli a vyoperovali, poslali na ďalšie skúmanie. Čiže čo presne to je, či to išlo naozaj o zhubný alebo nezhubný nádor, sa uvidí do 14 dní. Aj o tom budeme určite informovať všetkých našich divákov. Takže toľko z politickej scény na Slovensku dnes. Ďakujem ti za našu štúdiu a my pokračujeme správou zo zahraničia. Protiimigračne naladená rakúska strana Slobody zaznamenala v prvom kole prezidentských volieb veľký úspech. Jej kandidát Norbert Hofer zvíťazil so ziskom 36% hlasov. Podľa rakúskej ústavy musí víťazný kandidát na post prezidenta získať viac ako 50% hlasov. Keďže sa to však v prvom kole nikomu nepodarilo, bude nasledovať druhé kolo. Uskutoční sa 22. mája a Hofer v ňom bude podľa všetkého bojovať s nezávislým kandidátom z podporu strany Zelených, Alexandrom van der Bellenom. Víťazstvo pravicovej strany by podľa niektorých hlasov mohlo predznamenať novú kapitolu v histórii Rakúska, ktorá zo sebou prinesie koniec dominantného postavenia socialistov a konzervatívcov. Aj keď kandidát strany Slobody v boji s prehľadom vedie, víťazstvo nemá isté. Podporovatelia ostatných strán ešte môžu svojim taktizovaním významne ovplyvniť výsledok druhého kola volieb. Dá sa napríklad očakávať, že sympatizanti rakúskej socialistickej strany, ktorí v prvom kole predstavovali približne 12% voličov, budú voliť kohokoľvek, len nie Hofera. Ten bude preto potrebovať ešte minimálne podporu konzervatívnej rakúskej ľudovej strany, ktorú v prvom kole podporovalo taktiež približne 12% voličov. Aj keď je úloha rakúskeho prezidenta prevažne ceremoniálneho charakteru, prepožičiava mu jednu významnú právomoc. Na základe volebných výsledkov a počtu získaných kresiel v parlamente prezident vymenúva a rozpúšťa vládu. V súvislosti s touto skutočnosťou Hofer už vo svojej kampani prislúbil, že ak zvíťazí, rozpustí súčasnú vládu za jej nekompetentný prístup k riešeniu migrantskej invázie. Pre INTV, Tomáš Kolka, Infovojna.
Predčasné voľby v Srbsku vyhrala strana premiéra Aleksandra Vučiča. V parlamente budú mať zastúpenie aj tri prozápadné opozičné strany a dve orientované na Rusko. Kedysi vplyvná demokratická strana získala 6% a jej odnož na čele s bývalým srbským prezidentom Borisom Tadičom 5% hlasov. Srbská štátna volebná komisia potvrdila drvivé víťazstvo konzervatívnej srbskej pokrokovej strany premiéra Aleksandra Vučiča v nedeľňajších predčasných parlamentných voľbách. Získala v nich vyše 48%, čo znamená, že obsadí viac ako polovicu z 250 parlamentných kresiel. Jej koaličnému partnerovi socialistickej strane Srbska pod vedením ministra zahraničných vecí Ivicu Dačiča pripisujú 11% zisk. Najmenej 5% hlasov potrebných pre vstup do parlamentu získalo ďalších 5 strán. Dve z nich sú charakterizované ako proruské. Srbská radikálna strana Vojislava Šešela, ktorého Medzinárodný trestný tribunál pre bývalú Juhosláviu minulý mesiac zbavil obvinení z vojnových zločinov, získala vo voľbách 8% hlasov a po dvojročnej prestávke sa vracia do parlamentu. So ziskom 5% hlasov sa dostalo do parlamentu prvýkrát aj hnutie Dverí, ktoré sa snaží o všestranné zblíženie krajiny s Ruskom a zjednotenie patriotických síl v krajine. Podľa zverejnených výsledkov sa do parlamentu dostanú tri prozápadné opozičné strany. Kedysi vplyvná demokratická strana získala 6% a liberálna koalícia ex-prezidenta Borisa Tadiča 5% hlasov. Nové reformistické hnutie Stačilo bývalého ministra hospodárstva Sašu Raduloviča, vyzývajúce na radikálne reformy a boj proti korupcii, získalo 6%. Tieto výsledky znamenajú, že Srbsko bude pokračovať na svojej ceste k členstvu v Európskej únii, ale so silnou proruskou opozíciou. Aleksander Vučić sa podľa svojich slov nevzdá nadštandardných vzťahov s Ruskou federáciou a bude rozširovať aj hospodárske a politické kontakty s Čínou. Pre INTV Tomáš Hlaváč, Infovojna. Minulý december sprístupnilo ruské ministerstvo obrany satelitné snímky, podľa ktorých džihadisti pašovali ropu z oblastí pod ich kontrolou v Sýrii do Turecka. Prezident Erdoğan a turecká vláda obvinenia z ilegálneho obchodovania s teroristami opakovane popreli. Spravodajský portál RT však poukazuje na to, že podľa nových dôkazov k spomenutým aktivitám predsa len dochádzalo. Vo februári oslobodili kurdské a sýrske rebelské jednotky na severe Sýrie mesto Šaddády, ktoré bolo 2 roky pod kontrolou Islamského štátu. V blízkosti mesta sa nachádza ropné pole Jabisah. Podľa výpovedí obyvateľov oslobodeného mesta Šaddády, Islamský štát ešte predtým, ako ho rebeli vyhnali zo spomenutej oblasti, intenzívne využíval zásoby ropy, ktoré sa nachádzali v miestnej rafinérii. Ilegálny obchod s ropou mal byť hlavným zdrojom príjmov na financovanie ostatných aktivít extrémistickej skupiny. Všetky tie cisterny boli z Iraku a boli plné sýrskej ropy. Zobrali ich do mesta Raka a odtiaľ do Turecka. Ropné pole Jabisah patrí medzi najväčšie v Sýrii. Produkuje 2,2 milióna kubických metrov zemného plynu a 80 tisíc barelov surovej ropy denne. Keď sme sem prišli, boli tu jednotky Islamského štátu. Všetko zničili, ukradli ropu a benzín. Sýrske demokratické síly prišli na toto miesto brániť ropné polia, aby mohli po rekonštrukcii opäť slúžiť v prospech sýrskeho ľudu. Ešte v marci, krátko po oslobodení mesta Šaddády, navštívili dokumentaristi z RT Sýriu. Na miestach ich návštev údajne objavili účtovné záznamy o veľkých ilegálnych transakciách s ropou a aj propagandistické brožúry islamistického charakteru tlačené v Turecku. Podozrenie z obchodu Islamského štátu s Tureckom potvrdil vo svojej výpovedi aj jeden z džihadistov, ktorého zadržali Kurdi. Reportérom sa okrem toho podarilo nafilmovať aj pasy zabitých či ušlých teroristov s početnými záznamami o prekročení tureckých hraníc. Pre INTV Tomáš Kolka, Infovojna. Španielský král Felipe VI dnes uzavrie konzultácie s lídrami politických strán, s ktorými už tretíkrát rokuje o možnej podobe novej vlády. Vzhľadom na doterajšiu neschopnosť kohokoľvek z politikov zostaviť koaličný kabinet je pravdepodobné, že monarcha vyhlási v súlade s ústavou rozpustenie parlamentu a nové predčasné voľby. Tretie a posledné kolo rozhovorov s predstaviteľmi politických strán začal král v pondelok v snahe vyriešiť štvormesačnú krízu okolo formovania vlády. Média považujú vyjednávania prakticky za zbytočné. Má sa v nich objasniť, či je reálne pokúšať sa ešte o zostavenie vládnej koalície, alebo či budú musieť byť vyhlásené nové voľby.
Termín pre získanie dôvery parlamentu pre vládu, ktorá mala byť zostavená po decembrových voľbách, vyprší 2. mája. V decembrových voľbách žiadna z politických strán nezhromaždila dostatočnú väčšinu na to, aby mohla sama zostaviť vládu, ako tomu bývalo v predchádzajúcich rokoch. Ako víťaz vyšla z volieb ľudová strana doterajšieho premiéra Mariana Rajoya, ktorý tiež od kráľa dostal v januári ako prvý ponuku na zostavenie kabinetu. Rajoy to ale odmietol s tým, že nemá dostatočnú podporu ostatných strán. Prieskumy verejnej mienky ukazujú, že ani nové voľby žiadnej z politických strán jasnú väčšinu neprinesú, takže ako píše agentúra AP, nové hlasovanie len o ďalšie mesiace predlží patovú situáciu. Ako termín prípadných predčasných volieb pripadá do úvahy 26. jún. Pre INTV Tomáš Hlaváč, Infovojna. Prezident Spojených štátov Barack Obama oznámil nasadenie 250 príslušníkov špeciálnych jednotiek do Sýrie za účelom boja proti Islamskému štátu. Pôjde o najväčšie posilnenie pozemných síl od začiatku občianskej vojny. Vláda Spojených štátov očakáva, že posilnením pechoty sa významne zefektívni úsilie vzdušnej kampane. Nemenovaný člen saudskej kráľovskej rodiny však tento krok označil iba ako pokus o vzbudzovanie dobrého dojmu. Denník Der Spiegel informuje, že nemecké vzdušné síly budú mať svoju vlastnú sekciu na tureckej leteckej základni v Incirliku, ktorú už v súčasnosti používa aj letectvo Spojených štátov a Saudskej Arábie. Nemecko sa stalo súčasťou tohto medzinárodného klubu už v roku 2015, kedy začalo v rámci vzdušného ťaženia v Sýrii uskutočňovať prieskumné lety. Projekt bude stáť 65 miliónov eur a s jeho finalizáciou sa počíta do leta 2017. Medzičasom v Turecku naďalej pretrváva vojna prezidenta Erdoána proti slobode prejavu. Za uplynulých niekoľko dní úrady na letisku v Istanbule bez odôvodnenia zamietli vstup do krajiny gréckému, americkému a nemeckému novinárovi. Turecké úrady zadržali aj holandskú novinárku Ebru Umar za to, že vyjadrila kritiku na adresu Erdoána na sieti Twitter. Po niekoľkohodinovom vypočúvaní jej zakázali opustiť Turecko. Maďarský politik a jeden zo spoluzakladateľov vládnej strany Fidesz, Zsolt Bayer, sa stal terčom kritiky izraelského veľvyslanca Ilana Mora. Napísal totiž sériu novinových článkov pre denník Maďar Hirlap, v ktorých argumentoval, že Židia sú zodpovední za vznik komunizmu, ako aj samotného antisemitizmu. Veľvyslanec poukázal na to, že takéto úvahy sú v rozpore s politikou priateľstva a spolupráce s Izraelom. Kuvajt sa má stať prvou krajinou na svete, ktorá zavedie celoplošný zber DNA od vlastných občanov, ako aj od všetkých turistov. Každý návštevník krajiny sa bude musieť podrobiť testu DNA a jeho výsledok bude zaznamenaný v príslušnej databáze. Podľa vyjadrenia kuvajtskej vlády bude tzv. DNA značkovanie plniť výlučne funkciu prevencie kriminality a nebude zasahovať do osobných slobôd a súkromia ľudí. Dnešným dňom si Ukrajina a celý svet pripomína 30. výročie černobylskej katastrofy. V dôsledku explózie sa dňa 26. apríla 1986 uvoľnilo viac ako 8 tón radioaktívneho materiálu. Ten zamoril oblasť viac ako 60 tisíc štvorcových kilometrov. Odhaduje sa, že nebezpečnej radiácii bolo vystavených približne 3,2 milióna ľudí. Vtedajšia sovietská vláda pred svojimi obyvateľmi rozsah katastrofy tajila a aj neúplné informácie sprístupnila až z veľkých časovým odstupom. Radi vysedávate vo svojej obľúbenej kaviarni na námestí? S príjemným počasím prichádza do miest aj sezóna letných terás. Je potrebné, aby spĺňali podmienky, ktoré určuje samospráva. Chladený nápoj, lúče slnka a príjemné posedenie. Počasie je zo dňa na deň krajšie a ulice sa opäť po roku zaplňajú letnými terasami. Prevádzkovatelia reštaurácií či kaviarní musia detailne poznať všetky podmienky ich sprístupnenia zákazníkom. Tie určuje samospráva. Bez jej povolenia nie je možné takúto terasu alebo letné sedenie prevádzkovať. Za letné sedenia sa platí skôr v časovom presiu. To znamená, že ak chcem mať takúto letnú terasu minimálne 30 dní v mesiaci, tak vopred musím za tých 30 dní uhradiť za každý štvorcový meter, ktorý zaberám takouto terasu alebo takýmto letným sedením. Ďalšie kritériá sa týkajú bezpečnosti. Táto terasa nemôže
nemôže byť prekážkou pri plynulosti a prejaznosti cestnej komunikácie, nemôže byť prekážkou pre zdravotnú pomoc. Ide o technické parametre, ale aj vizuálne, napríklad v bratislavskom Starom meste. Veľmi dôležité je to, aký vzhľad majú samotné terasy, pretože v historickej časti mesta nemôžeme dať terasu, ktorá už svojím vizuálom nebude pripomínať vôbec nič z historickej časti. V hlavnom meste sa tešia posedeniu na prvých slnečných lúčoch nielen bratislavčania, ale aj turisti. V Nemecku sa vo všeobecnosti zatvára už o 11, čo je v podstate dosť smutné, pretože nočný život sa tým pádom končí veľmi skoro. Tu je to skvelé, pretože môžeme sedieť do polnoci alebo do jednej a vychutnávať si pekné počasie a dobré drinky. Viete, je tu skoro vždy pekné počasie, čo je skvelé, nejako v Nemecku. Atmosféra je úžasná, rád sem chodím. Terasy sú súčasťou letnej Bratislavy a využíva ich nespočetné množstvo ľudí. Pre INTV Silvia Južíková, Infovojna. Rolfesova baňa, známa aj ako Nitriansky dolomitový lom, je od roku 1982 chránenou prírodnou pamiatkou. Šedý ramsauský dolomit a vápenec sú staré vyše 200 miliónov rokov. Geologický unikát v centre Nitry má už ale desiatky rokov problém s eróziou. Prvý projekt, ktorý ju mal zastaviť, je ešte zo 70. rokov. Nikdy sa však nezrealizoval. Skalný masív sa tak ďalej rozpadá a v ohrození sú už aj obyvateľia mesta Nitra. Ulica nad baňou je už piatok uzavretá. Jej časť sa prepadla. Problémom toho kameňolomu je to, že leží v tektonicky nestabilnej zóne, ktorá prakticky spôsobuje to, že tá deštrukcia toho svahu je rýchlejšia ako inde v inej časti územia Nitry. Mesto má od roku 2008 vypracovanú projektovú dokumentáciu na spevnenie týchto svahov. Stálo by to vyše milióna eur. Mesto nemá tak silný rozpočet, aby dokázalo túto financiu utiahnuť. Hľadáme spôsoby, ako by sme to zafinancovali cez fondy alebo cez iné zdroje, ktoré sú mimo mestské. Pri ďalšom postupe erózie je ohrozených niekoľko pozemkov. Už teraz je priepas v tesnej blízkosti rodinných domov. Jeden dokonca stojí len tesne na jej okraji. Mohlo by sa to aj zrútiť, ale je to dosť nebezpečné. Mohli by ste mesto niečo urobiť, pretože fakt tí ľudia tu bývajú a keď to všetko plne, tak som zvedavý, čo by o tom budú urobiť celé mesto. Ale ani som nepočula, že by to mohlo nejakým spôsobom ohroziť nejak stabilitu alebo teda statiku tých budov. Aspoň sme nič také necítili, ani praskliny, ani nič. Ale je to nebezpečné, hej. Geologický nitriansky skvost je v súčasnosti akousi časovanou bombou. Takéto oplotenie samozrejme stabilizáciu svahu nevyrieši, ale aspoň čiastočne ochráni ľudí pred pádom do Rolfesovej bane. Pre INTV Barbora Škulová, Infovojna. Veda nie je v súčasnosti medzi žiakmi atraktívna. Napriek tomu sa medzi nimi nájdu talenty. V Trenčíne sa konala medzinárodná súťažná prehliadka robotov, ktorej cieľom je spopularizovať vedu medzi mladými Slovákmi. A to sa aj podarilo. Nadaní žiaci základných a stredných škôl prišli s vlastnými technologickými nápadmi a riešeniami. Veľmi ma teší, že organizátorom sa darí z roka na rok rozširovať toto podujatie, zatraktívňovať ho. Je veľmi príjemné, že spájajú tú súťažnú časť, kde mladí študenti, žiaci preukazujú svoju šikovnosť. Akciu pre nadšencov robotiky zorganizovala Stredná odborná škola Trenčín. Títo súťažiaci sú z celého Slovenska, zo základných stredných škôl, ale aj vysokých škôl. No a vlastne kategórie, ktoré sú stanovené už po 11. krát, tak hovoria o tom, že mladí ľudia naozaj sú súťaživí, chcú súťažiť. Súčasťou Trenčianskeho robotického dňa bolo tento rok aj celoslovenské kolo prvého ročníka tímovej robotickej súťaže Roborej v SK 2015-2016 pod záštitou Asociácie pre mládež, vedu a techniku AMAVED. Kategórie sú také, kde sa skutočne hodnotí čas, že ten robot musí prejsť zadanú dráhu v stanovenom čase. Na toho porotcu sú kladené nároky na to, aby posúdil robota a posúdil hlavne to, ako ten súťažiaci zvládol danú úlohu. Robotov predstavili súťažiaci v rôznych kategóriách a bolo naozaj čo obdivovať. A zostrel som tohto robota, ktorý je ovládaný cez Bluetooth, cez tablet. Chodím do krúžku, teda, kde sa venujeme vytváraniu týchto robotov. Zostrujeme tomu robota Lego Mindstorms. Výstava nie je len o prezentácii svojej šikovnosti. Človek nikdy nevie. Možno sa na výstave objaví ich potenciálny budúci zamestnávateľ. Pre INTV Miroslav Béreš, Infovojna. Tak, možno sme práve motivovali ďalších školákov. No a to je pre dnešný deň už všetko.
Chcem vám ešte pripomenúť, že dnes o 21. hodine môžete sledovať premiéru našej novej relácie s Ľubomírom Huďom Svetové udalosti bez politickej korektnosti. Prajem vám príjemný zvyšok večera a dovidenia zajtra.